Čaute, zdravia vás. Kto iný než váš Mimox. A je tu náš Kačer. A jak tak vidíte, nehrajeme moc off-screen, len tak kopeme a nachádzame, počkajte, ja som mám F8. Nachádzame také dobré veci, napríklad ja som našiel spawner, no, Kamzik našiel spawner, ja som ho vždycky vyberal, tu máme 8 diamantov, máme nejaké veci, tu by mali byť šípy, 2 mám, máme aj toto, máme aj, vieš čo ma napadá? No. Dobrá vec. Si spravím lopatku a mám na TNTčko. Tak. Čo som chcel? Máme toto. Nemáš náhodou... Styky mám. Nemáš náhodou... jak sa to nadáva? Nevidím to tu, tak ja spravím takú automatickú farmu. Takto. Nič. Ešte palce. Koľko ich mám? 3. Nepadá mi žiadny? Tak nevadí, mám iba 3. Z toho si spravím tie šípy. A mám šípy ďalšie. Už mám 14 šípov. Haló? No. No bol si tu. Myslím, že tu nejsi. Ale si bol tak ticho, vieš. Ty vole, jak sa dostajem hore? Nemám toľko. Počkej, my máme v Českej cobblestone, ne? Tak počkej, ja si nejaký zoberiem si rovno stack. Budem potrebovať na cestu hore, spravím nám také schody hore. Robím nám schody hore, keby niečo. Takže ma nehľadaj. A mám konečne nový mikrofón, takže možno aj budete počuť lepšie. Niektorí. Kde si išiel? Ja som spravil také schody, počkaj, idem dole! Tu som. Kde? Tu. Poď za mňou, tu máš také, takto schody vylezeme. Takto. Počkaj. Tak. A tu sú schody úplne hore. Honor si to urobil. Ty to nevidíš? Haló? No. Tu som otoca. Sem, po tejto hlíne. Keď som išiel, hej, tam je cesta hore. No, ideš takto, sem, po cobblestone a tu je cesta hore. Takto. Také kultúrne schody na rýchlo. Nemáš... tu je piesok, spravíme si TNTčka, ne? Mám 12, takže... Sponge jump! Au. Dostal mi veľa srdiečok. Jak sa robia TNT? Aha, už viem. Nemáš 3 hentie?
gunpowdery. Tak nič, mám TNTčka. Nemáme redstone? Máme sticky, spravíme si redstone torčky. Poď, spravíme si taký klasický mine, poď za mňou. Okej. Uteč! Počul si to? Čo? Nič, len som nehral. Bacha! Vidíš, máme aj viacej surovín, takže tie TNTčka nám pomáhajú väčšinou na suroviny. Aha, niečo tu je? Nebude tu dia? Tak. Tu je nejaká chodbička. Teraz ťažím uhlie. Tak ťaž uhlie. Našiel som spawner. Nikto sa nespawnuje. Zničil som spawner. Ty vole, to bolo dobre blízko, keby som si to všimol skôr. Mám 19 level. Čiže by ďalší spawner, ty vole? Dobre, mám 19 level, keby niečo. Keby sme mali enchanting table. Hej, a keby ste sa potom čudovali, že v druhom leveli bude Ne, to si nemal spraviť. Že v druhom leveli bude enchanting table, tak budem craftiť. Budeme hľadať enchanting na to. Tie veci na to. Jeden má ísť domov, padaj domov. To nič není. Hej. Čo si chcel? Nič. Hej, aj na tých videích ma je lepšie počuť vďaka tomu mikrofónu novému. Proste natáčam, ne? Ne, voláme. A akorát mi dojde, že je mikrofón. Mám 14 šípov. Hele, ono tu je nejaká... Aha, to je... Hej, tu som našiel diamanty, tak to nič, to nepotrebujem teraz. Kde je toto? Náš dom? No ja som, myslím, ja už... Vieš, kde mám vec? No, našiel som ťa. Ale, tu som. Jo, čakaj. Práve preto to som nechcel, aby si sa na mňa portoval. Našiel som dom. Kde? Potni sa. Aha. Dobre. Tam sú diamanty, to neber. Tam si má ešte nejaké. Opečem. Dobre, už máme skoro stack uhlia. Keď sa mi video páčilo, daj like, pokiaľ sa nepáčilo, dajte dislike. Ahoj!